otázka na našich dnešných hostí, kapelku Bižutérier. Čo vie aj rocková hudba? V poriadku. Rocková hudba? To neviem, čo ja. Strico je na to etno viac. Ja som na etno. Dobre, spomenuli sme už od vašich začiatkov festivaly, koncerty, CDčka, celú minulosť. Poďme sa pozrieť do budúcnosti v tomto záverečnom hovorenom vstupe. To dokážeš? Áno. Wow. No hovor. No, za presne 2,5 minúty nám skončí podmas a nabehne ďalší. To sú veci, ktoré viem. To je dôležitá informácia. Na displeji to tam máš. Aby sme to stihli. Povedala čo z hlavy. Tak sa ti púšťajú rockové pesničky? Rokové pesničky sa mi púšťajú výborne. Keď sme takto obratili garde, tak vždy, keď sem prídem ráno o 6, tak som naozaj asi v takom stave, v akom sem prišla Zita o 9. A nechce sa mi nič, ale stačí prvých 5-6 úvodných pesniček a poviem si, no áno, presne tak. No áno, presne. Ja už som hore. No budúcnosť najbližšia v našej kapeli je asi taká, že 7. novembra v Trnavskej synagóge Unplugged koncert plus Vrbovskí víťazi. Teraz som to povedala dostatočne zrozumiteľne? O 7 hodine. 7. novembra o 7 hodine. O 19. hodine. Presne tak. Pre niektorých o 19. jazykovedci by ťa dondiali. O 7 ráno. Pre niektorých... Teraz si tu už úplne domotal. Nie, o 19. hodine v synagóge v Trnave 7. Piatok. Piatok je to? 7. piatok? Nie je 13. Zaujala ma skôr iná informácia. Bižutérier Unplugged-ovi. Ako si toto mám vysvetliť, predstaviť? No, už sme nad tým rozmýšľali dávno, že teda poďme si to nejak, že skúsme to zahrať, aby sme boli takí mobilnejší, nie trepať kamión aparatúry a čo, ale zahrať si len pri droťaku. Tak prišla k tomu, tak bola taká situácia, že hrali sme v športovej hale na Čermáni pre autistické deti, ale že máme zahraté pesničky, ale že bude slabý aparát, takže ani bici, ani nič, tak čo budeme robiť, tak sme si prebehli 2 pesničky len tak so Španielkou a s Kachonikom. A strašne sa na tom bavili, lebo vzniklo z toho niečo neuveriteľné. No, je to proste strašne vtipné. Iný rozmer to nabralo celé, takže nás to strašne začalo baviť, tak sme to tam zahrali a potom poďme to si naskúšať, tak sme si to prehrali a chodíme takto. Teraz nechodíme, hovorím, keď sme chodili 5 rokov, ale už sme to párkrát hrali a je to veľmi zábavné. Tie pesničky, fakt iný rozmer to má celé. Napríklad Sušenky Lena, to je taká pohodovka zrazu. Je to nakladačka normálne, ale to je také poloregie, alebo jak by som to povedal, no, je z toho dobrá pohoda. No. Tak Unplugged si viem predstaviť akurát Babku na Tatrovsku, nakoľko na internete koluje video, jak len v takej malej skupinke pri jednej gitarke a pri žiadnych zbytkoch aparatúry hráte pred ľuďmi. Na Širave to bolo, keď zasol celý stage, lebo zabudli otvoriť výfuky na agregáte, tak to celé zasol aj zvuk, aj svetla, tak čo budeme nadávať v stane, no tak sme nabehli tam dopredu a zahrali sme to ľuďom, čo sa všetkým páčilo. Megafón, gitara. Aj tam vznikla vlastne prvý ten momentík, že teda skúsime to raz zahrať, ale potom nejak nebol čas, ale no, našťastie to máme hotové. Ešte ďalší momentík bol taký, že sme mali skúšku a chalanom sa nechceli zapájať gitary, tak Tomáš len tak zobral Španielku a strašne sme sa na to šúlali, lebo zahral Japanese Turbas a to je naozaj len so Španielkou veľmi vtipné. Takže sme sa najprv akože smiali asi tak pol hodiny a potom nám napadlo, že veď dajme Unplugged. A baví nás to. Je to dobré, je to fakt, je to také, je to mäkšie samozrejme, ale niektoré pesničky, nie že sú komické, ale pre nás áno, lebo fakt sa my sa na tom bavíme, ale napríklad taký Clash tiež, ako keď si zoberieme, že je to len so Španielkou a s Kachoníkom a Japonci tiež Duplom a Karin a vôbec, no všetky pesničky, je to iné, je to také... A je to zrozumiteľnejšie. No. Budete sa s Braňom Jobusom doplňať na tých jeho trúbkach a podobne? To je takáto spolupráca? To sa neodvážime siahnuť na tieto vzácne nástroje. Neviem, máme ten pokazený splachovač, tak to môžem zoberiem so sebou a jednu trúbku som tam videl, tak to utrhnem tiež. Neviem, koho to je, ale ja to vrátim.
Ale uvidíme, no veď s Branuškom máme aj na CD-čku na novom. Áno, na tom teda poslednom. Práve na zabitie, aj si to s nami už párkrát dal, keď sme sa stretli vlastne na ich festivale na Vetroch a na Sližovici. Aj na Pohode dokonca. Aj na Pohode bol, no. S nami prišiel dať. Takže Braňuško je... Tak natrenovaná je zostava aj s externými členmi. Áno. No, jasné. Tak sa môžete tešiť do Trnavy a vrátim sa ešte k tebe. Si sa vyjadrila v niektorom rozhovore, že keď niekto hrá nie unplugged, ale cover verzie niektorých kapel, tak je to také vyjadrenie ako pocit pre tú kapelu a že tiež by si bola rada, že keby to niekto spravil aj vám. A mali ste hrať, alebo máte hrať na Fake Feste ako jediný originál, takže ideš im to tam vlastne ukázať a povedať, že takto sa to robí, môžete sa inšpirovať? Nie, tak ja som mi chcela ukázať, že tak teda, keď sú to revivalové kapely a tribute kapely, ktoré tam hrajú, takže možno keby chceli, tak môžu aj z nás spraviť taký revival, ale nie. No a bohužiaľ musím povedať to, že Fake Fest sa prekladá, takže 8. novembra sme mali hrať Fake Fest v Bratislave, ale nehráme. Čiže touto cestou chcem pozvať ľudí, ktorí možno chceli v Bratislave na nás ísť, nech prídu deň predtým 7. do Trnavy. A tam sa No a Fake Fest je preložený na jar. A ak som teraz počúvam, tak bude asi aj so seminárom, ktorý bude robiť Zita a bude vysvetľovať ľuďom, jak to majú robiť. Čo? Myslím, tie pesničky revivalové. A teraz premostím do nenávnej minulosti. Máte čerstvo nový klip vonku Váňa z Vokurty, kde je opäť ukázaná tá spolupráca s Kukom z kapely Horky, že slíže. Ak som domrvil názov, tak ma opravte. Vorkuty. Dobre. Aj my sme sa to dlho učili, to je v pohode. Hlavne toho Váňu. Ako toto vzniklo? Prečo práve ruština? Ako Kuka ma to veľmi až tak neprekvapuje, nakoľko on je veľmi skúsený textár a už slovenský trh mu bol zjavne malý, tak treba expandovať na východ, nech mu tam rozumejú. Tak toto beriem. A ako vznikol ten nápad? Kto toto vlastne všetko skresal? No tak asi tak, že keď po maďarčine, japončine, čo ešte máme? Rýchlo. Ameriku tam máme no. Potom máme československú hymnu a tak prečo nie ruština? Ja si myslím, ale bol to Kukov nápad. No, lebo vieš, keď aj prídeš na festival prídeš, tak je tam neviem koľko, niekde 1000, niekde niekoľko tisíc ľudí, z toho aj tak sa všetci tvária, že vedia po anglicky, vedia len polovica. A z tej polovice niektorí vedia aj rozprávať, aj rozumieť. A takže prečo nie po rusky? Tá ruština, tí Rusi sú všade po svete. A mladí aj teraz zistujú, že tá ruština, že aj to treba. Akurát nepoznajú azbuku, ale nevadí, sa to možno naučia. Čo je chyba, no troška tam v klipe je pás, kde je napísané meno toho Váňu aj s prezviskom, ale je to v azbuke, takže kto vie azbuku, nech si to všimne. A hlavne tá ruština je spevná, znie super, takže... Tak, charašo, týmto by sme sa rozlúčili s členmi kapelky Bižutérier a zahráme si teda Váňu z Vorkuty a vidíme sa 7. novembra v Trnave. Tak, na to nezabudnite. Čaute. Лучше со вами. Воркута — это русский город, там за полярным кругом холод, наркомафия, алкоголизм, температура минус 40. Температура
мальчик, и никто здесь не прибегал.